Poď sa pozrieť. Ja som pohode, no ona volá, teraz volá. Ty si úplne... Ty... Ale nie, ty... To je krevo. No to ste ale fakt pokašľali teda, akože teraz čo mám robiť? Ja sorry, pes. Heno, sorry, ale... Andula, zdvihni mi to, prečo máš obsadené teraz? Prečo máš, prečo máš, ono ma normálne furt ide. Ono ma normálne obsadené. Teraz má obsadené. Ale vy... Ale nie, čo si chcem. Začali správy práve, ty si... No, teraz začali správy.